Boys and Girls! Toto je naše prvé videjko z tejto hry. Je to FIFA na Robloxe. No a prosím, dorazte na náš stream 31.11. Ďakujeme. OK, no tak môžeme ísť asi na videjko. Tak čo ideme? Daj klub a daj tento. Poďme do tohto UFA. Nie, do tohto. Ja idem do UFA. Je plný. Tak to poďme do Leeds. Ja budem úplne v Ja idem. Nahral mi? Fajnovo? Kram gol? Ja hrám tiež. Nie. Hráme to poprvýkrát, takže nás prosím ťa nehypte komentárov, lebo hlavne. Dnes mám loptu? Dobre, poď do gola. Ale ja sa keď podkopajú. Podkopaj. Nahraj. Poď dopredu. Nahraj. Bež, ty peček. Ja ju mám, dobre, mám. Nahraj. Jak sa nahráva? No, Ben. Kde išiel? Mňa podkopol. Dobre, no bež dopredu. Tu čo sa stalo? Ja neviem. Týpek Majky. Keby si chceli nás pridať, ja sa volám Leo654 na 8. A ja som Lollipop s 5 L a na konci 7. 5 P. No veď s 5 P. A na konci 755. Takto ich obehrám, prečo nie? Počkej, ja som... Jasne, že dá. Podkopne ma. Jasne. Prečo nie? Ja mám No dobre, tak už nemám. Ja takto sa dáva, takto sa Faul. začína zem. Takto sa začína zem. Ja ju mám. Kopni. Ešte je faul. Kto má faul? Ja som ho ani nevidel, to je na to Fá! Dobre, mám loptu. Nech ma nedobehne, lebo som... Bež dopredu, ty vole. Nemám staminu. Prihraj. Kopni to už tam. Čo ti nahral? Ty kokos, ty si jaký grablavý. No keď mi to nahráš ty. Proste má nejaký randomak. Nevadí, oberem ho. Ja som mať staminu. On sa lívo. Kto? Polčas? Jo. Ty kokos. Sme prehrali. No teda, tak to bolo jasné, keď oni mali plnien. My sme boli, že ty kokos traja na všetky. No tak akože. Ako zase sme faulovali veľa a nerátal. Daj Leeds again. Zase. Daj to isté, ak sme boli. Tak ty ideš dopredu, tak ja idem... Plný je. Tak ja idem proti tebe tentokrát. Super. Oh my god, musím ťa dať. Maccabi Fajha. Haj. Dobre, ja idem dať Yes. Lea. Idem dať Lea. Neoberejte ma, lebo som silný. A keď dám gól, dajte odber. No ja som teda blavý. Ale zostali dal. Ale viete čo, odber dajte tak či tak a like aj zvonček prosím vás. Aby vám žiadne... Nahraj. To není fair. No poďte, prihrajte, no. Díkes, typci, díkes. Poď, ešte mám dosť staminy. Yes, tak mi treba. Moja si nedal. Není možné. Mám staminu. Dobre, mám. Jasné, že mi dal. Už sa do toho dostávam postupne. Nemám staminu, takže kopneme. Čakaj, takto sa beží dobre. To je extrémne také divné ovládanie, by som povedala. Gól! Nedali, Jak? nezahrali. Vy to... Ty si cringe. Hazel. Nedali si gól. Ja už som čakala, že tam bude. More, to tu nezaratol. Chcem povedať. Čo by som mal povedať? Prihraj, bože, no, bež. Mne určite neprihrávaj, lebo mňa... Ty kokos, oni sa nevedia. Musím skladať sláďaka.
To dobijeme si staminu, potom po nich vyletí. Veď aj tak nedajú. Toto musí byť gól, konečne. Čo? Leo dal gól a Queen Lu, či jak sa volá, tak to dal asistenciu. Super. Skvelé. Nevadí. Tak som nemal trafiť. Dobre, a kde je náš brat? Počkaj, toto je ich brána. Nie. Dajú gól, uvidíš. Dobre. Nemôžem. Poď. Dobre, bežím. Ja som ti dal faul. Toto sú debilné slajdy. Fá. Prečo si vybral takú random hru? Kto ju ráno dobrovoľne hráva túto hru? Kokso, jak mu podkla. Bež! No, super. No, konečne. A mne došla tá stamina, takže... Mohol ma obrať pred branou niekto. Teraz nejaký Riesler je vpredu. Aha, to si ty, Leo. To je Riesler. To si musel chytiť, aj si to chytil, takže to ťa chválim. Ja nemám... Ďakujem. Tak, obral som vás. Keď vám dal, dajte odber. Tu nemôžem. Tu, chalani, tu. Jasne. Vlastne to je Dobre, Kipka, dobre. Hír. Tu. Dobre, díkes. Dobre, uvidíš ti, ja urobím. Ježiš, ty nemôžeš urobiť. A ty si mi nič neurobil, reálne oni iba zabranili gól, ty si mi nič neurobil. Jasné, ty ma potkneš, No. jasné. Kňažik, dybžo. To ja nechápem, že v boji obrane potom zaráta, že nemá... No tu. Dobre. Och bože. Nemám staminu. Ja tiež nemám, ale... Strašne pomaly kope, jak mám zrýchliť svoje kopy? Nepoviem. Fá! Nemám nič. Dobre, to si mi prekopila píska, nevadí. Toto nemohla chytiť. Yes! Leo dal zasa gól, neuveriteľné. Ale ja nič nevyhrávam, nevadí. Dobre, vyhrali, no, super, skvelé. Nie, to bol polčas, či? Máš To gól? bola iba rekapitulácia. Zase som dal gól! Bez asistície, nikto ti nedal asistenciu. Dobre, to už ste vyhrali, to už nedáme. Tak sa hovorí. Ďakujem. Tak sa nehovorí, tak sa hrá. Teraz zase pozerajte na to. A zase gól, to je ľahké, ja viem taktiku. Bože. Viem taktiku. Tešte sa, ešte dneska vyjde jedno videjko, síce je troška viac hodín, ale ešte vyjde Cheese Escape. Neviem prečo, ale sme sa tak randomne rozhodli. Yes, ďalší gól, no ja, to si prehrali, GG's. Ešte potom sa dáme spolu do týmu a zahráme jednu hru a keď ju vyhráme, no tak môžeme ukončiť video a môžeme ísť na Cheese Escape, OK? Dobre, zase. A tešte sa, zajtra má výsť aj Gym League 4 konečne pre vás. To bola asi naša najúspešnejšia táto hra. Ja neviem, ale proste jak mám do toho streliť, presne. Yes, thank you. Mám gól. Jaj. Dobre, ďakujem, Niko. Niko mi poradil taktiku, už ste nahratí, lebo ja sa vždy dopredu dostanem, ale ja som nevedel kopať s tou loptou, tak už viem. Dobre, tak teraz sme mu zase nahratí. Ja som taký grablavý. To teda si. Tak som ťa obral. Si posadol, tak?
Nie, ja. Si ochutnal travu. Dáš mi gól. 7-0, no tak to sme nahratí. To je jak Real Madrid. Keď mám tam zase gól, daj ti odber. Dobre? Môžem z toho hovna. A gól, dajte odber! Dajte odber! Abo viete čo? Radšej si ma za frienda pridávajte na môj druhý account, ktorý je RSL na top. Takisto sa píše, akurát, že je to... No takisto to je všetko, no proste... No uvidíte, ja si s tým zahrám na chvíľu. Nebude to na tomto videjku, ale proste... Teraz si ma ešte nedávajte za frienda o chvíľu. O chvíľu. No poď prihraj! No ešte dnes. Ďakujem. Ty musíš prihrať superovi, no? Ty si skvelý futbalista. No vidíš, takto sa to robí. No. Tak sa posadol. More, jak mi nahral fajnovo, však. Prestaň mu rekať. Yes, jeez. No a čože ste vyhrali? Nemali šancu. Nemali si šancu proti Aj mne. tak mám $500. Neviem, ako ja som dostal 2000 niečo, keď som dobre pozeral. Dobre, tak Leo, rýchlo do týmu sa dáme. Dobre, jaký? Fremengo. Dobre, a ja som tam. Ja som tu. Dobre. Ja už som Fremengo tiež. Musíme spolu. Konečne. Leo, budeme si nahrávať vpredu, dobre? Ale ty mi nahrávaj hlavne. Ale oni si vyzerajú, že sú botovia. Lebo oni iba nahrávajú nám. Aj Branker nahráva iba tebe. Aj keď si zlý. Dobre. Máme gól, bum. uvidíte. Fá! Ja sa ani nedivím, akože kto je reálne iný hrá túto hru. Dobre, vyhrávame 1-0, takže keď to dáme, tak skončí videjko. To stačí nám iba udržať skore, ale tak my dáme ešte taký heciček. Však ty dáš heciček. Toto už nie je zábavné, to je automatický gól. Ale hej, to sú boti, veď sa pozri na ich streamy, ty kokos. To sú jasne, že sú boti. Ej. Tak fá. Dobre, ja nemusím ísť Tak, dopredu, Ike, tak ja trafím. viem, že ty dáš gól. Nedal si? Nie, nedal som, lebo som sa netrafil. Ja mám... No tak Moc dlho nemám som loptu, držal. no tak nemám loptu. Nemôžem Pozri, dať. nahrajú. Prihraj. Prihraj, Leo, prihraj, prosím. Na, I'm good. Ale Leo. On nenahral, ďakujem. A mne chcel nahrať. No prihraj. On mi prihral, ten týpek. Týpek je troška spomalený. Čo sa robí? Si nechápem, čo robí. Ja si dám dobiť staminu, tak nám nedajú. No, prihraj. Ty nevieš chytiť loptu. Viem. Mám to Chvála tam. Bohu. Prvý môj gól, ty vole, no. Môj brat ma to naučil hrať, chalani. A pozrite, jak Mi dám teraz poradil gól. také menšie taktiky. A poď ty teraz, no. Kokos. Keď si chcete s nami zahrať túto hru, máte zaistenú výhru. Také menšie spoilery vám to. No, vykopni to tam. To čo si ty vole tam zahral. To nič, čo si ty urobil. To nič, jak sa hovorí. No, kopni to tam. Ja som chcel kopnúť. Si chcel, ale si nekopol. No, tu. Haj. Dobre, tu daj Leo. Na, I'm good. Choď do predo, keď chcem loptu. Ale vidíš, to je nejaký bot, ten čo ti dal asistenciu. To je určite bot. Ale nevadí, aspoň nám nahráva. Hej, nie je to také, že strieľa do domu, niekde tam vedľa. Abo do divákov. Nechytil.
Toto je asi najdivnejšia hra reálne, čo som ja hral na tomto. A keď na tomto videjku bude aspoň 5 lajkov, viem, že to nie je veľa, ale aspoň 5 lajkov, no tak urobíme sériu, že najviac random hry v Robloxe, ktoré fakt budeme musieť hrať. Aspoň 10 minút, jednu. A to môžeme dať na stream. Yes! Takže lajkujte a môžete mať veľkú srandu. Radinda. Už asi môžeme skončiť. Lebo to už asi máme vyhrať. Nevadí. Dohráme ešte tú hru však. Pum! Ešte ju dohráme však. Idem do rohu, ale ak AK kopnem do rohu, ale vidíte, toto je, toto nie je zabavné. Ja kopem silné góly. Ja iba dávam góly. Nepýtajte sa mi, prečo to neloaduje, neviem prečo. OK. Počkej, ober ho. Dopredu. Keby si nedal istým ťa zozadu, čož dáš, ale tak. A teraz máš sám, ty vole, nikto ti ani neprihral. Ty už máš level 6. No, vyzerá hej. Vyzerá tak, že asisty mám na 0. Nepýtaj sa ma prečo. Tak sa to zasekú teraz. Títo typci tu iba ležia na zemi. Dotyčky. Zasa je ten gól. No, máme to vyhraté, bráško. Aj ty, Leo. Neviem, čo sa mi tak buguje. Už na tvoj telefón je veľmi veľa toto, keď už zdal som gól. Teraz iba v tejto hre podotýkam. Yes! Zasa, bože. Ty si najlepší futbalista. Ja som lepší než Ronaldo. Budem jedna v jedna s ním. Ako nie IRL. Dobre. Keby si išiel s ním IRL, nemá šancu. A teraz keby si išiel s ním proste v hre, tak to by bol jak z tých botov jeden. Kým by si nenaučil taktiky, jak v realite. Dobre, mám loptu. Ideš golf. Netreba blbosti, podotýkam. Ty kokso, títo botovia je vonko dopredu. Hej, to je celá toto hra. Kopanie dopredu. Je niekto vôbec za mnou? Áno, ja. To nehambíš. Trošička. Ty kokos. Čo robí? Ale ja som myslel, že kto je za mnou, nie ty, ale proste nejaký boťací. Potkne ma. Dobral som loptu. Ale prečo sa tu dá iba týto Brexitom, ty kokos, akože oberať? Nedá sa tu normálne oberať, či tu musíš proste napasovať? Tu musíš iba do nich napasovať. Tu. No jasne, že mi neprihrá. Jasné. Kým dáš gól, tak vidíš čo. Končíme. Ja som to dal tu do brany, akože sa to hrajú pomaly zabije. Jasné, dáme podkopávanie. No a teraz tu, haj. Dobre, Leo, teraz ty choď. Čím im nedáš? Aby sa zo mňa mohla stať mladá hviezda. Jasne, že ty ideš to. Teraz reálne ten typek, čo ti dáva asistenciu, už by mal podľa mňa aspoň jeden level, a on stále 0, takže to je 100% bot. Lebo on ti dáva toľko asistencií, že to nie je až Zase možné. začína. To sa začína toto obdobie. 11-0 a ešte stále minúta do konca. Ešte troška si ich s nimi zahrám. Hej. Pohrám sa s nimi. Keď dáme 20-0, no tak vy musíte dať minimálne 12 lajkov na tomto videu. To nestihneme za minútu. Neviem, všetko sa dá, keď sa chce. Vidíš, takto. Keď pôjdeme takýmto tempom, tak to za tú minútku dáme. Lebo aj keď oslavujeme, nám čas nebeží, no takže máte šancu. Reálne prešlo teraz, že... Jak si ich potkol. 8 sekúnd prešlo a my sme dali, že gól. Akože... No, ďalší gól, no a prešlo 6 sekúnd. Takže akože máme šancu, máme. Ty ideš do tých 20, čak? Musím. Nemusíš, to som iba stanovil taký cieľ, že keď dáme 20, tak všetci diváci musia dať aspoň 12 lajkov.
Teraz sa rozbieha tvoja zlatá éra. To ešte nie je hlavne tá éra. Tak poď teraz skúsiť zlatú éru. Teraz sme dali, že je za 8 sekúnd. OK, to pôjde. Bež, skopaj. Zle netrafil. To je zle. To všetko zle naplánoval. Teraz si to posral. Smysl. Ty tam ostaň, on ti aj tak prihral, on dobrý kope. Dobrý kope. Jak Maďar. Tak, ale osejkujeme, dám tam gól. Koniec. Zlako, že nedal gól. Sice nám tento gól trval 30 No sekúnd. 25 gólov som dal. A dali sme 15 gólov, akože je to v pohode za tento zápas. Viac než v pohode, ale... Kopni to tam. Nie. Ty si nubák. Ostan tu, on ti aj tak prihrá. Jemu stačí mávať. No čo hovorím. Teraz ja mám šancu. No tak ja som mal, ale si nestiel dať. No tak, Zase si sa stal najlepším hráčom. ďakujem, že ste dopozerali toto video. Áno, s vami sa lúči Top a zasa v ďalšom videjku a príďte na stream. Čau!